prvé dva dni sa sústredíme na to, čo jeme. Áno? Čiže ten deň si rozložíme tak, že dáme si na raňajky misu ovocného šalátu, potom obed je ryža, to, čo podobne ako sme to robili pri ryžovej kúre, so sezónnymi zeleninou a rôznymi bylinkami. Večera zemiaky v šupe s avokádovým krémom, avokádo rozpučíme s cesnakom, bylinkovú sol a ochutíme citrónovou šťavou. Vynikajúci obed aj večera. Druhý deň na raňajky dva krajce celozrnného chleba s troškou rastlinného masla, s mesou sušeného ovocia. Tu zmes si namočíme, to sú figy, datle, slivky, na nosi to namočíme a potom sedíme, nakrájeme na drobno a zmiešame s mandľami, nasekanými mandľami. Tiež vynikajúce raňajky. Obed zeleninová polievka alebo nejaký miešaný šalát, hej, a večera ravioli so zeleninovou plnkou alebo špagety s pestom. No a toto je typická taká jedálny lístok, kde máte skutočne len zásadotvorné potraviny zaradené do stravy, teda ako v prevahe sú. No a toto je dobré takéto zaradiť si v priebehu týždňa niekoľkokrát. No ďalej pokračujeme v stredu. V stredu si prečistíme pečeň, aby dobre pracovala. Totiž pečeň sa pri vyrovnanom metabolizme počas jednej hodine zbavuje toľkých kyselín ako obličky za celý deň. Treba si uvedomiť, že tá pečeň je veľmi zaťažená, veľký výkon dáva. No ale pri prekyslení oslabne. Takže dobre je ju naštartovať večer, aby začala pracovať. Podvečer je to dobre robiť a postup je, že si dáme na pečeň vrecuško so senom, ktoré zohrejeme v horúcej pare a položíme to na brucho, prikryjeme bavlneným uterákom a necháme pôsobiť, áno, prehrejeme tú pečeň a potom po 20 minútach ešte 30 minút si poležíme. Štvrtok si dáme zásaditý kúpeľ, koža, teda, sme hovorili, že pečeň treba zbaviť, obličky treba zbaviť, áno, a kožu. Tieto tri orgány veľce sú zaťažené pri prekyslení. Zásaditý kúpeľ. A to si tiež neuvedomujeme, že keď sa spotíme, tak potom zase sme prekyslení, už tá pokožka je veľmi prekyslená, takže si dáme taký kúpeľ si pripravíme, že postupne si tú vodu zohrejeme až na 38 stupňov a s hydroxidom sodným to si kúpime v lekárni. Natrón sa to volá ináč. Ano, a v tom poležíme, v bani poležíme ako tam. Tu na obrázku vidíte, môžeme si urobiť idylickú polhodinku pri sviečkách, meditujeme a môžeme to urobiť aj ako alternatívu, kto nemá vaňu a nemá to povedané na to trpezlivosť. Takže si dáme rýchly pohyb, taký rýchly pohyb, či už chôdzu alebo beh, a teda, aby sme sa silno zapotili, ale potom nutne sa musíme rozprchovať. Niekedy si môžete dať ten natrón odstrániť to prekyslenie aj, že si urobíte kúpeľ nôh. No a ďalej ešte do toho pridáme bylinky od kyslovača Túra v forme bylinkových čajov, ktoré pomáhajú, posilňujú nám zas obličky. Spomínala som šalviu, žihľavu, brezové listy, to máte aj v knihe Brezové kúry, feniklové semená, listy sirvotky a púpavy, to si môžete dať namiešať a užíva sa potom táto zmes, jedna šálka, obsahuje jednu kávovú lyžičku tejto zmesi, ktorú zaparíme vodou, 5 minút pôsobíme a potom sedíme a denne vypijeme 3-krát po šálke podľa možnosti počas kúry, teda nie len v piatok, to znamená celý týždeň si to zaradíme.
No a alternatívou môžu byť púpava alebo žihlavová šťava. Takže týmto spôsobom si môžete predstaviť odkyslovaciu kúru a tu si z času na čas zaradíte do svojho životného štýlu.